A teraz, čo určite nerobiť. Toto sú veci, ktorým sa radšej vyhnite, ak nechcete, aby sa vám hojenie skomplikovalo. Kedy treba ísť späť k zubárovi? Niekedy hojenie nejde úplne podľa plánu a je potrebné navštíviť zubára znova. Určite nečakajte a objednajte sa, ak sa u vás objaví niektorý z týchto problémov. Viem, že po trhaní zuba môže byť čistenie zubov nepríjemné alebo dokonca bolestivé, ale prosím vás, neprestávajte si čistiť zuby. Ahojte, som zubná lekárka Andrea Hruba a vítam vás pri ďalšom videu z môjho edukatívneho projektu Zápisník zubárky. Ak budete mať ku dnešnému videu otázky, pokojne ich napíšte do komentárov pod video. Dnes sa porozprávame o tom, čo robiť po vytrhnutí zuba. Na úvod ešte upozorním, že informácie v tomto videu sú všeobecné a slúžia na edukáciu. Nenahradzajú vyšetrenie u zubára ani liečbu a hlavne nezabúdajte, že najdôležitejšie je dodržiavať pokyny a rady od svojho ošetrujúceho lekára. Vytrhnutie zuba nie je len tak, je to väčší zákrok v ústach. Zub je totiž pevne usadený v kosti, spojený s telom, cievami aj nervami. Keď ho vytrhneme, vznikne tam rana, ktorá vie poriadne bolieť. Ak ste práve odišli z ambulancie, mám pre vás niekoľko praktických rád, ako si uľahčiť hojenie a zvládnuť prvé hodiny po zákroku. Na čo si dať pozor hneď po vytrhnutí zuba? Ak vám dali vatový tampón do záhryzu, nechajte ho tam aspoň 15 minút. Pomáha zastaviť krvácanie. Potom ho pokojne vyhoďte. Ak vám rana stále krváca, môžete použiť do záhryzu kúsok sterilnej gázy a opäť nechať zahryznuté 15 minút. Dajte si niečo proti bolesti. Anestéza po chvíli prestane účinkovať, takže sa pripravte, že bolesť môže prísť. Ak ste nedostali recept, siahnite po liekoch z lekárne, ktoré bežne používate pri bolesti a viete, že sú pre vás vhodné. Tabletku si môžete dať už keď jemne začnete cítiť ranu, nemusíte čakať, kým anestéza úplne odoznie. Priložte si na líce niečo studené, pokojne aj mrazenú zeleninu, ale nezabudnite ju zabaliť do utierky, neprikladajte si ju priamo na kožu. Chlad stiahne cievky a zmierni opuch. Jedzte opatrne, hlavne ešte kým pôsobí injekcia. Pera a jazyk môžu byť necitlivé a ľahko sa môžete nevedomky pohrísť. V deň trhania si jedlo prispôsobte. Jedzte na druhej strane úst, voľte mäkšie jedlá a žujte šetrne. Vhodné je vyhnúť sa mliečnym výrobkom, drobným kúskom ako mák, oriešky či kúsky špenátu alebo ryže. Ak ste dostali antibiotika, berte ich presne tak, ako vám lekár povedal. A ešte jedna vec, keď pôjdete spať, skúste si dať pod hlavu vyšší vánkúš. Keď ležíme, môže sa v rane zvýšiť tlak a spôsobiť opätovné krvácanie. Mierne vyvýšená hlava tomu vie pomôcť. A teraz, čo určite nerobiť. Toto sú veci, ktorým sa radšej vyhnite, ak nechcete, aby sa vám hojenie skomplikovalo. Nevyplachujte si v prvý deň ústa. Aspoň v deň zákroku nechajte ústa tak. Žiadna voda, žiadne bylinky, nič. Ak vám ešte trochu tečie krv, len ju jemne vyplujte. Nevycuciavajte pod tlakom krv z rany a nešparajte do nej jazykom. Rana sa musí upokojiť a vytvoriť si zrazeninu, ktorá zabezpečí hojenie rany. Každé cucanie rany alebo vyplachovanie môže zabrániť tvorbe zrazeniny. Vyhnite sa horúcemu, ľadovému a pikantnému jedlu. Rana by sa mohla podráždiť a bolesť by sa mohla zhoršiť. Žiadny alkohol, ani len pivo. Môže sa dostať do rany a podráždiť ju. Žiadne teplé obklady. Ak je vonku teplo, radšej ostaňte v chladnejšom prostredí, ale pozor na silnú klimatizáciu, prievan vám tiež nepomôže. Nefajčite. Horúci dym a látky v cigaretách zhoršujú hojenie. Navyše si do rany môžete zaniesť nečistotu. Vynechajte šport. Fyzická námaha zvyšuje tlak v tele a rana by sa mohla znova rozkrvácať. A ešte niečo špeciálne. Ak vám trhali horný zub, určite nefúkajte nos. Niekedy sa po trhaní môže vytvoriť malé spojenie medzi ústnou a nosovou dutinou. Ak je to len drobné, rana sa sama zahojí, ale nesmiete do nosa fúkať. Ak je však spojenie väčšie, lekár vám to ošetrí a zašije. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako a kedy začať s výplachmi rany. S výplachmi začnite až na druhý deň po trhaní zuba, a to jemne. Zdôrazňujem slovo jemne, aby ste si ranu zbytočne nerozdráždili a nespôsobili si nové krvácanie. Na výplach je výborný repík. Pripravte si ho ako klasický bylinkový čaj. Do malej šálky nechajte chvíľku lúhovať a potom vychladnúť na vlažnú teplotu. Repík má protizápalové aj antibakteriálne účinky, takže vie veľmi pekne pomôcť s hojením. Ďalšou možnosťou je chlorhexidín, veľmi účinná antibakteriálna látka, ktorú nájdete v ústnych vodách. Funguje tak, že naruší bunkovú stenu baktérií a to už pri nízkych koncentráciách. V ústnych vodách sa najčastejšie nachádza vo forme chlorhexidín diglukonátu v rôznych koncentráciách. Takéto vody kúpite aj bežne v drogérii.
Pozor ale na dĺžku používania. Chlorhexidín používajte maximálne 2 týždne. Pri dlhšom používaní totiž môže spôsobovať zafarbenie zubov. Kedy treba ísť späť k zubárovi? Niekedy hojenie nejde úplne podľa plánu a je potrebné navštíviť zubára znova. Určite nečakajte a objednajte sa, ak sa u vás objaví niektorý z týchto problémov. Rana stále krváca alebo sa rozkrváca niekoľko hodín po zákroku. Ak krvácanie neprestáva alebo sa zhoršuje, je čas navštíviť ambulanciu. Bolesť je veľmi silná aj napriek tomu, že ste si už dali liek od bolesti. Nie je normálne, aby bolesť pretrvávala bez úľavy. Rana začína hnísať alebo je okolie výrazne zapálené. Mierne začervenanie je po trhaní zuba normálne, ale ak sa to zhoršuje, treba to riešiť. Ak sa objaví horúčka, v prípade nevoľnosti a horúčky vyhľadajte pohotovosť ihneď. Ak cítite ostrý okraj v mieste rany, pravdepodobne ide o kúsok kosti, ktorý bude potrebné upraviť. Ak máte problém otvoriť ústa, vôbec sa to nezlepšuje. Aj to je situácia, ktorú treba prebrať s lekárom. Ako si čistiť zuby po extrakcii? Viem, že po trhaní zuba môže byť čistenie zubov nepríjemné alebo dokonca bolestivé, ale prosím vás, neprestávajte si čistiť zuby. Ak sa zuby a ústa nečistia, hromadia sa baktérie a povlak a to môže hojenie rany výrazne zhoršiť alebo dokonca spôsobiť zápal. Použite klasickú manuálnu kefku. Zuby si čistíte ako obvykle, dôkladne, ale jemne. Keď sa priblížite k miestu, kde bola rana, spomalte a buďte opatrní. Rany sa kefkou nedotýkajte, hlavne nie v prvých dňoch. Ak sú zuby pri rane, čistite ich pomaly a jemne, aby ste si kefkou náhodou nepichli do citlivého miesta. Ak máte problém otvoriť ústa, skúste to aspoň trochu, aj čiastočné vyčistenie je lepšie ako žiadne. No ak ústa neotvoríte vôbec alebo len veľmi ťažko, určite kontaktujte svojho zubára. Môže ísť o komplikáciu, ktorú netreba zanedbať. A čo s bolesťou po trhaní zuba? Aké lieky sú vhodné? Tieto informácie nenahradzajú osobnú konzultáciu s lekárom, každý organizmus reaguje totiž inak a výber lieku závisí aj od iných faktorov, napríklad od iných liekov, ktoré užívate. Liekov od bolesti je na trhu veľa, ale medzi najčastejšie odporúčané patria ibuprofen alebo paracetamol. Dôležité je, aby sa neprekročila maximálna denná dávka. Niektoré lieky môžu zaťažiť pečeň alebo obličky, ak to s nimi preženiete. Vždy sa preto riadte príbalovým letákom a konzultujte užívanie liekov so svojím lekárom. Ako dlho sa hojí rana po trhaní zuba? Vo všeobecnosti platí, že hojenie trvá 4 až 6 týždňov, ale každý človek je iný. Záleží na tom, či bolo miesto pred zákrokom zapálené, aké korene mal zub, či extrakcia bola chirurgická alebo klasická. Čo sa týka bolesti, prvé 3 dní bývajú najhoršie. Potom sa to postupne zlepšuje, ale mierna bolesť môže pretrvávať aj týždeň. Ak vás však bolesť trápi dlhšie alebo necítite žiadne zlepšenie, určite kontaktujte svojho zubného lekára. Ak ste si po tomto videu povedali, že niečo vám nie je stále jasné alebo máte pochybnosti, neváhajte a zavolajte svojmu zubárovi. Oplatí sa mať istotu, že všetko prebieha tak, ako má.